tak je to zajac alebo mačka. Lebo ja keď som si do Google dala japonskú postavičku Kuromi, tak mi to nedalo jednoznačnú odpoveď. Ale preto sa obraciam na vás, lebo kade chodím, YouTube, TikTok, Instagram, všade mi píšete, aby sme si túto postavičku spolu vytvorili. Tak viem, že vy tú odpoveď viete. Ale našla som iné veci o nej. Áno, napríklad, že jej meno Kuromi je vlastne kombinácia dvoch japonských slovíčok. Kuro, čo znamená čierna, a mi, čo znamená krása. Čiže je to taká krása čierna krása? Krása čiernej? Nijak tak. No a ešte som zistila, že táto Kuromi je veľmi unikátna, že sa nebojí byť sama sebou a to sa mi strašne páči. Ahoj Alicka!